dneska prvé víťazstvo v tejto sezóne na ľade supera. Ako by si zhodnotil dnešný zápas? Tak zhodnotil by som ho pozitívne, keďže sme tento zápas zvládli na výbornú a dá sa povedať, že celý zápas sme boli lepší, takže berieme si zaslúžené 3 body z Miškolca. Zápas bol celý čas na našej strane, viedli sme a k čomu došlo, že vlastne Miškolc vyrovnal? Paradox bol ten, že išli nám dnes presilové hry a v 4. presilovke sme dostali gól. To nás nezlomilo a v závere sme otočili to do svojich rúk a chvála Bohu, berieme odtiaľ 3 body a hovorím zaslúžené naozaj. Vrátim sa ešte k tomu, že sme opäť inkasovali aj počas našej presilovky. Tak neviem, čo na to povedať. Viac sa na to sústredíme, mali by sme to podľa mňa viac vypustiť z Slavy a zjednodušiť to. Ja verím, že dnes zo 4 presilovek 2 boli, takže môžeme byť spokojní a od zápasu k zápasu sa to zlepšuje. Strelil si víťazný gól, ktorý zároveň znamená stý gól, tvoj, najvyššej slovenskej súťaži. A čo pociťuješ? Tak na ten gól som veľmi dlho čakal, dá sa povedať, 6. zápas a som rád, že mi to konečne padlo. A verím, že to bude takto padať aj naďalej.